Ferry, ako? Veľmi dobre, cítim sa tu super. Jediná pozícia, ktorú v tomto štúdiu ešte neobsadil, ja je tvoje miesto, Vlado. Áno, takže pozor, Vládko. Dajme jedný indíc. Indícia, keď treba, aj posedím. Robí účtovníctvo, zvlášť DPHčky, a keď treba, aj posedím. Ja keď som nevedel, že sedí vedľa mňa, si povedal, že to je Marian Čekovský. Je to niekto, koho vydáme aj na televíznych obrazovkách. Áno. Aj na obrazovkách televízie Joj. Aj. Herec. Aj. A tanečník. Áno. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.